Čaute, vítam vás u nového videa. V dnešnom videu si ideme pozrieť ďalšie líky, ktoré pridali líkeri na Twitter. Keďže som hovoril, že v minulom videu, čo som natáčal vo štvrtok, že je možné, že ešte pridajú nejaké nové líky, keďže dneska je deň vlastne updateu, čiže sobota. No a ešte potom sa možno pozrieme do Trading Plaza, keďže ako si môžete všimnúť, tak mám 20 biliónov diamantov, takže je možné, že si pôjdem kúpiť nejakého nového huge peta. No a keď sa vám toto video bude páčiť, tak budem rád, keď dáte like a odber. No a ja si myslím, že rovno sa môžeme ísť pozrieť na nové líky. No a ako prvý lík v dnešnom videu tu máme nejaký scroll. Neviem, že či to bude nejaká nová mechanika alebo niečo také, ale vyzerá to niečo ako keby z mastery, lebo viem, že má byť pridané dve nové mastery, k tomu sa ešte v tomto videu dostaneme, ale vyzerá to, že tu je táto hviezdička, takže to tiež bude niečo mať spojené s mastery aj vlastne nejaký tento scroll, aj keď neviem, že čo to môže znamenať, ale necháme sa prekvapiť. Ako ďalšiu vec, čo tu máme, tak to sú nové questy a to sú, že máme z niečo 250 trezorov, máme enrollnúť 305 v daycare a máme hečno 25 shiny petov. No a ako teraz pozerám, tak tu je vlastne napísané, že shop a pritom je vlastne tento scroll. Aj keď neviem, čo sa tak volá, ale tak podľa líkov sa to tak volá, ten item, že scroll. A uvidíme, že čo to môže byť, keďže máme tu toho merchanta, tam sa dá kúpovať peti za diamanty. Takže uvidíme, že aký nový shop má byť pridaný do pet simulátoru. No a teraz zostávame k veci, ktorú som už hovoril vlastne, a to sú nové mastery. Takže mám tu nové mastery Diamond Mine a mastery daycare. Má byť pridaný na nejaké quest egg 1, takže asi nejaké vajíčko za questy bude. No a ako ďalšiu vec majú pridať nové huge machine vajíčko, takže huge machine vajíčko 2. No a uvidíme, že aký peti budú tam, dúfam, že tam nebudú takí, že asi tam budú mať neviem ako nízku hodnotu, napríklad ako pterodaktyl, pretože keď hečnete pterodaktyla alebo aj tú huge king kobru, ako som napríklad ja hečol, tak sa mi skôr oplatilo to vajíčko predať, to podľa mňa iba tí dva najlepší peti, alebo tak nejako sa vlastne oplatí, alebo keď dostanete nejakú golden verziu alebo rainbow alebo nejakú shiny, inak sa vám to vajíčko oplatí viac predať, ako ho otvoriť. Ďalšia vec, ktorá má byť pridaná, je nový stánok, vlastne ktorý budete mať v Trading Plaze. A ešte tu má byť pridaný nový hoverboard, ktorý podľa mňa možno budete môcť získať aj z tých nových questov, ale uvidíme, že kde sa bude dať získať možno zase niekde v hardcore alebo tak, takže uvidíme, že čo si pre nás pripravia. Ďalšiu vec, čo teraz pozerám, je toto, že 100 exkluzív Crystal X, takže možno to bude znamenať, že chcú pridať, že budete môcť kúpiť 100 exkluzívnych vajíčok naraz a bude to 132 tisíc robuxov, takže napríklad keď ste nejaký veľký youtuber a nechcete to kupovať po 10, tak storujem, tak to po stovke môžete kúpiť. Ako vyzerá to zaujímavé, keďže to nebude trvať dlho a máte to hneď takto, že kúpite si to naraz a máte to hneď v inventári a nemusíte to kupovať po 10, ale asi si to v živote nekúpim, lebo 32 tisíc robuxov asi nikdy v živote mať nebudem. No a takto budú vyzerať tie nové loga tých nových mastery dvoch, čo majú pridať, keďže každá mastery má svoje vlastné logo. No a toto boli vlastne všetky líky, o ktorých vieme a teraz sa ideme pozrieť do Trading Plaza a ideme si kúpiť nejakého nového huge peta. Ok, takže ako teraz pozerám v Trading Plazách, tak veľmi tu nie sú výhodní peti, akože, ale teraz ako pozerám, tak sa strašne zdvihla cena, huge hellroka mi príde, keďže on zvykol stať okolo 11-12 bilióna a teraz stojí od 14 do 17 bilióna, takže mi príde, že sa trošku dosť zdražil a huge hellrok zlatý stojí od 16 do 20 bilióna, takže akože neviem, či to robí ten update, čo pridali tú caveku, že tam ľudia nejaký dali tých hellrokov a teraz sa zvýšila tá cena alebo tak. Ale ja mám teraz 20 biliónov diamantov a potrebujem si ešte nechať 1 bilión, pretože vám budem robiť súťaž za 100 odberov, takže budem veľmi rád, keď dáte odber, aby sme to spravili čo najskôr tú súťaž. No a ešte som zabudol vlastne na vyhlásenie súťaž z minulého videa, keďže som robil súťaž o tohto Scary Corgiho, takže ešte si ideme vyhlásiť súťaž. No a asi ako vidím, tak si nekúpim žiadneho peta, pretože sú dosť predražené a potrebujem si nechať diamanty na súťaže a tak. Takže ideme si to vyhodnotiť a potom ešte uvidíme, že sa dá niečo spraviť. Ok, takže už tu mám načítané tie komentáre, dám už iba start a uvidíme, že kto vyhrá túto súťaž. No a súťaž vyhral Bugatim, takže gratulujem, skopírujem si tu tvoj nick a idem ti poslať toho peta. Ok, takže už to tu mám, takže napísal som mu, že gratulujem k výhre, no a pošlem mu to.
Takže máš to tam a dúfam, že si užiješ tohto peta. No a toto už asi bude všetko z tohto videa, keďže neviem, čo ešte mám teraz robiť. Peta som si nového nekúpil, keďže sú strašne predražené, mi teraz príde a neviem, či stihnem update nový, keďže neviem, či po obede budem doma, ale keby som nestihol, tak vám určite ten update spravím zajtra. Budem veľmi rád, keď dáte odber, keďže sa už blížime veľmi rýchlo k 100 odberom, už máme nejaký 94 alebo tak nejako. Takže keď chcete čím skôr tú súťaž, tak dajte odber. No a ja sa vám tešiť u ďalšieho videa. Majte sa a čaute.